Tom dostal jednou nápad, přestal bude krápat, že má se něco stát. Naše výklub je gedla, rozhodl se hnedle a podjel na západ. Dnešné podujatie sa volá Budenie sitnianskych rytierov. Každoročne sa organizuje na počúvadle. Vlastne symbolizuje to otvorenie sezóny na počúvadle. Na dnešnom podujatí nám vystupuje niekoľko country kapiel, ako Country Dostavník, country skupina Prameň, Vodopád, Hurikán, Texas. Vystupujú tu samozrejme texasky a taktiež bude aj výučba country tancov. Budeme tu mať niekoľko súťaží, jedna už prebieha, ľudia so svojimi psíkmi sa môžu prihlásiť do súťaže o najväčšieho najmenšieho psíka. Ako sa to deťom páči? No sa mi zdá, že veľmi, pretože pri tejto atrakcii sme tu už hodinu a nevieme sa stadiaľ to dostať. Ako sa ti páči celé podujatie, toto, čo je tu teraz? Mne sa páči aj tá kapela a no páči sa mi to veľmi. Čo sa vám najviac páči na tomto podujatí zatiaľ? Pizza. Ste aj ochutnali nejakú? Áno, je výborná, pani Blažková je veľmi šikovná, pizza je fantastická. Jen ty mě stojí za to život, pro tě ráda nikdy nebylo bez tebe zapomízení. Jen ty si to moje hata pata konečný zkrátka a dobře, ty si to moje zlato zlátko kočičky. Opa! Ďakujem pekne. A každý sám hlavou. Gracia. Balans partner. Oči. A promenáda. Otázky si dávam. Každý večer skôr, než ticho zaspím. Životom si plávam, hľadám pevný prístav, tak si vravím. Tak sa pýtam toľkokrát, koľko výher. Ako sa ti páči Sokoliári? Veľmi. Čo sa ti najviac na tomto podujatí celkom páči? Sokoliári. Prečo? Tak lebo predstavujem, môžeme sa s nimi aj fotiť. No a večer je pripravená asi taká najvtipnejšia súťaž pre ľudí a to bude vlastne jedenie párok na rýchlosť. Čiže v určitom časovom limite budú musieť zjesť čo najviac párok.